Teraz by sme si mohli ukázať takú vec, že keď tie pozorovania zase posunieme iným smerom. Tak, dobre. Znova kopírujem túto tú vec, ten náčrt, ale idem tie prípady posunúť iným smerom. Zgumujeme, čo nám momentálne netreba, alebo nechám to tam a budeme možno niečo lepšie vidieť. Takže ja zoberiem tieto prípady takto a posuniem ich, to bol pôvodný prípad, jedna bol tu, ale nový posuniem až sem. Čiže prípad 2 začne tu, ale urobím ešte takú vec, že toto tu odstránim a tým pádom prípad 2 bude tu a na tieto nové miesta pribudne prípad 1 a prípad 0. Čiže kým na začiatku sme mali prípad 1 res o polomere 1, to sme mali kvadratickú funkciu, ktorá prechádza presne počiatkom súradnicového systému. Druhá situácia bola, že prípady sa posúvali smerom doľava a prípad 2 bol až ten začiatočný tvar. Tým pádom celá parabola sa posunula po x-ovej osi doprava. Ale keď prípady posunieme opačným smerom, zase smerom doprava, asi to dáva tušiť, asi už tušíš, že keď urobíme graf, tak on bude posunutý zase doľava. No, takže to môžeme v tejto chvíli preskúmať. Urobíme si tabuľku. Čiže tu bude prípad. Tu bude plocha toho rezu. Tak, čiže máme prípad 0 ako prvý. Prípad 1, prípad 2, prípad 3, prípad 4. Až nejaký všeobecný prípad x, to sa bude v druhom riadku tabulky znázorňovať ako y rovná sa dačo. No, takže prípad 0 je pi krát 1 na druhu. Prípad 1 pi krát 2 na druhu. Potom máme pi krát 3 na druhu. Ono sa to vyplňuje samé, keď to už začneš písať, už potom sa nedá zastaviť to písanie, hej? Ale čo tu? Aký tam bude vzťah? No zase musíme nájsť vzťah čísla prípadu a toho našeho čísla, ktoré sa neustále mení prípad od prípadu, to znamená toho polomeru. No a my vieme tú štvorku napísať pomocou trojky ako? Že tá štvorka sa vlastne rovná 3 plus 1. Peťku tiež vieme tak napísať, že prípad 4 plus 1. Trojku 2 plus 1. Je to rovná sa tam dávam, ale s takou malou dušičkou, že vidno, že to je vlastne k tomu číslu, čo je vo vnútri, v tom exponente na druhu. Hej, nie je to rovná sa pre celý výraz. Dobre. Takže aj tú dvojku viem napísať ako číslo prípadu plus 1. Aj tú jednotku ako číslo prípadu plus 1. Čiže ja to len takto zvýrazním, aby bolo jasné, že to spolu súvisí. No, takže ako to bude v prípade y? Ja viem, že číslo prípadu je 3. Je 3 a mám tam plus 1. Takže ja viem napísať toto ako pi krát číslo prípadu plus tá konštanta 1 a to celé na druhu. Takže 3 bude číslo prípadu. To bude aj v tom vzorci, ktorý budem skúmať. Jednotka bude tá konštanta. Čiže to bude tá jednotka, tá konštanta. A ten zvyšok okolo toho, to pi, zátvorku a omocnenie, ja vlastne prepíšem, lebo to sa nemení už potom počas pozorovania tohto rastu, toho stromu. Čiže to bude pi krát, to bude v zátvorke, zátvorka bude umocnená na druhú. A oranžové bude vlastne číslo prípadu x a potom tam mám plus 1. Čiže máme všeobecný vzorec. Všimni si, že predtým sme mali minus 1, keď sme prípady posunuli doľava. A teraz tam máme plus 1, lebo prípady sme posunuli doprava. Hej, zase sme posunuli iným smerom to pozorovanie. Začali sme, povedzme, pozorovať až
keď mal polomer 2. Tak znovu urobme Sorencovú sústavu a ja urobím takúto vec. Ja si požičam túto tu. Takto. Zduplikujeme. Dobre. A potrebujeme ešte štvorčekovaný papier. Ten si takto vhodne zväčšíme, aby sme ho mali k dispozícii. A ešte posunieme tak, aby sme zakryli osy čiarkami toho štvorčekovaného papiera. Tak. Takže toto je ten pôvodný prípad, alebo tá pôvodná situácia, kedy sme posúvali prípady smerom doľava. Ale teraz ideme načrtnúť do tohto grafu prípady, kedy posúvame vlastne doprava tie prípady, to pozorovanie. Čiže máme vo vzorci plus 1, nie minus 1. Ale ešte, aby všetko bolo kompletné, tak preskúmeme prípady, kedy x sa bude rovnať minus 1, koľko bude y, keď x bude minus 2, koľko bude y, keď x bude minus 3, koľko bude y. Takže máme vzorec pi krát x je minus 1 plus 1 to celé na druhu. To je pi krát 0, to je 0. To bude pi krát minus 2 plus 1 to celé na druhu, to sa rovná pi krát minus 1 to celé na druhu, to je pi krát 1 na druhu. To je to isté ako prípad 0. V prípade minus 3 máme pi krát minus 3 plus 1 to celé na druhu, to je pi krát minus 2 to celé na druhu, to je vlastne to isté ako pi krát 2 na druhu. Takže to je vlastne ako prípad 1. Poďme to teraz znázorniť do toho nášho grafu a zoberme si povedzme fialovú. V prípade 0 máme pi krát 1 na druhu. To je tento bod tu. V prípade... Ako máme ešte pi krát 1 na druhu? Pi krát 1 na druhu máme ešte v prípade minus 2. Čiže v prípade minus 2 ešte dáme bod sem. Takto. Dobre. Prípad 1. Máme pi krát 2 na druhu. To bude tento bod. Ale to máme ešte aj v prípade minus 3. Čiže minus 3 bude znázornené tu. Prípad 2 bude pi krát 3 na druhu. Prípad 2 je pi krát 3 na druhu, to je tu. Ale pi krát 3 na druhu bude asi prípad minus 4, pretože ono to je symetrické. Už tá symetria je zachovaná do plusu aj minusu rovnakým spôsobom. Takže minus 4 bude pi krát 3 na druhu. Dá sa to ľahko dopočítať a to už nechám na teba. Ale ešte nám v grafe ostáva jeden bod. A síce prípad minus 1, to je tento. On má plochu 0 toho rezu. Takže to je tu. A teraz, keď si zoberieme krivku, tak ju samozrejme vyniesieme cez tie body rovnakou logikou ako aj predtým. Takto. Tak, a to je y rovná sa pi krát x plus 1 to celé na druhu. Ako si môžeš všimnúť, tak to mínusko alebo plusko v tých vzorcoch spôsobuje práve ten posun. Ano? Tá tmavo-modrá alebo až čierna sa posúva doprava, tá fialová sa posúva doľava. Všimni si, aký je súvis medzi tými číslami v tom vzorci, vo vnútri. Tak, čiže vieme, ako sa posúva kvadratická funkcia doľava-doprava, respektíve jej graf. A teraz